Čas má ničivé účinky. Všetko, čo je stvorené, podlieha zničeniu, ktoré je dielom času. Čas je zastúpením Pána a tiež nám pripomína, že sa musíme Pánovi odovzdať. Pán hovorí ako čas ku každej podmienenej duši. V Bhagavad Gíte hovorí, že ak sa mu niekto odovzdá, zbaví sa problému zrodenia a smrti. Mali by sme preto prijímať časový faktor ako najvyššiu osobnosť božstva stojacú pred nami. Nevyčerpateľný čas, mocnejší ako mocný, je samotný najvyšší Pán, osobnosť božstva. Ako pastier poháňajúci svoje zvieratá poháňa smrteľné tvory ako svoju zábavu. Vesmír je stvorený, aby postupne napravil znečistené duše snažiace sa vykorisťovať hmotnú prírodu. Pán poháňa podmienené duše podľa ich karmy rôznymi stupňami duchovnej nápravy. Pán je teda ako pastier, ktorý poháňa tvory pod svojou ochranou na rôzne pasienky a k napájadlám, aby ich chránil a staral sa o nich. Ďalšou analógiou je lekár, ktorý presúva pacienta vo svojej starostlivosti do rôznych častí nemocnice kvôli rôznym vyšetreniam a liečeniu. Podobne nás Pán sprevádza sieťou hmotnej existencie v postupnom očistnom procese, aby sme si mohli užívať svoj večný život blaženosti a poznania ako jeho osvietení spoločníci. Čas rovnako ako odliv na nikoho nečaká a pokiaľ tento čas, ktorý merajú východy a západy slnka, nebude náležite využitý na realizáciu duchovných hodnôt, bude premárnený zbytočne. Ani jediný premárnený zlomok života nemožno vyvážiť žiadnym množstvom zlata. Ľudský život je živej bytosti daný preto, aby mohla realizovať svoju duchovnú totožnosť a nájsť večný zdroj šťastia. Každá živá bytosť a obzvlášť ľudská bytosť hľadá šťastie, pretože byť šťastný je pre živú bytosť prirodzené. Ľudia však márne hľadajú šťastie v hmotnom svete. Živá bytosť je večne duchovnou iskrou úplného celku a svoje šťastie môže nájsť jedine v duchovných činnostiach. Jimang bhaktya prajach. Real thing is bhakti. What you can offer to Krishna, everything belongs to Krishna. What you have got? What is your value? And what is the value of your things? It is nothing. Therefore, the real thing is bhaktya. Real thing is your feeling